Tak dobrý deň, teda vítam vás u mojho videa. V minulom videu som vám teda slúbil, že budeme hrať teda konečne inú hru, tak teda asi vyberiem si auto, pekné, začiatočnícke, ktoré ja mám. Tu mám Cybertruck, toto si zoberiem a ideme proste ísť. Dáme multiplayer, nech to je väčšia zábava. Toto neviem, či mám nejako toto, ale proste takto sa volám, nevolám v realite, akože len tak, viete, jak sa volá ten jogurt Riso, no tak ten jogurt Riso, myslím. Riso, proste Riso, som jogurt proste. Niekedy sa pomenujem Riso 2, 3, 4, lebo proste. Tak ideme teda na letisko rovno. Tu si vyskočíme a ideme dali. Super. Ale ja chcem ísť na letisko. Nechcem tu kúkať reklamy hlavne na tomto videu. Dobre. Toto si povedal som, že toto si zoberieme. A asi aj toto. Vieš čo? Ešte toto, viete čo? Ešte toto skočíme proste. Môžem tu dávať aj smajlíkov. Toto ste vy, keď vám niečo poviem, proste vy čilujete a proste to berie. No proste. Jaj. Prečo mám reklamu? Ja nechcem reklamu. Zavrieť. Povedal som, že tu nechcem reklamu. Povedal som, nie, nepovedal som. No povedal som, že tu nechcem reklamu, ale nepovedal som, že ich tu chcem, takže naopak. A ideme teda na letisko. To sa mi zdá, že áno, to je letisko hneď. Opravím si auto, na ucho nemám rozbité. Počkáme. Dobre. Možno. No, tu je letisko a toto môžeme driftovať. Môžem si zapať driftovací režim a proste môžeme tu driftovať. Máme drifty Tokio. Budeme robiť drifty Tokio. Dobre, takto mi to počíta drifty. Zober to. Dobre. Toto achievement hneď splním, áno, jak som to vedel. No neviem, jak som to vedel, ale vedel som to proste. Poď! Ne, nedal som to. To proste je ľahká hra, kľudne si to môžete zahrať. A možno pôjdeme na budúce video hrať Roblox. Proste pôjdeme hrať Roblox a nejakú hru na Robloxe proste. Jakú budete chcieť hru na Robloxe? Takto. Asi si pôjdeme zahrať Dead Rails a ešte niečo. Možno ísť zahrať. No, to som robil určite na schvál. No áno, robil som to určite na schvál. A aj toto som robil na schvál. Ale neurobil som to na schvál. Dobre. Najlepšie je, že vy tu môžete vlastne lietať. Proste spravíte toto, hop, dala som hop, vy môžete spraviť vlastne toto. Ale ja chcem konečne zobrať ten diamond, konečne, to Ečko. Au. Nechcem. Tu je ináč strašne veľa reklám. Som. Som práve, že nechcel. Budeme teda driftovať, nebudem sa túto kať. Proste nebudem sa tu niečo. Nebudem sa tu zdržovať nejakými konikami. Akože
Môžem pri driftovaní zobrať pár koníkov, akože, ale mám to tam strašne hučí. Aj nie je zvuče z toho. Mal som si slabší zvuk. A budem hovoriť hlasnejšie, budem hovoriť. Tak poď. Dobre. Tak driftík, tak to. Nechcem nič hovoriť, ale akože celkom som dobrý v tom driftovaní. No, takto idem hore a nejako sa dostanem hore. Strašne sa mi to laguje. Dobre, musím si vypať ten režim. Ja som teda dobrý. Ja som teda dobrý niečo. Ja som dobrý nič. Proste. Helikopter som robil. Dajte určite odber, like. Dajte odber, like. Určite. Ale rozmýšľam, že môžeme urobiť live stream naraz. Len to neviem kedy. Budem robiť live stream, neviem kedy budem robiť live stream proste. Musím hlasnejšie hovoriť, lebo vy ma nepočujete. Ja neviem hovoriť hlasno. Lebo som len malé elko. No malý som zase není. Tak ideme teda hore. Ukáž natáča. Natáča, super. Pre chvíľu som urobil video. Uvidíte ho. Potom ho uvidíte. Nejdem tu zobrať tento koník. Proste, toto je hra o jazdení vlastne. No, padni. Dobre, to je jedno. Ideme proste driftovať. Už nebudem sa s ničím. Toto. A poznám taký dobrý trik, že to to je futbalové ihrisko. To je niečo podobné jak Rocket League toto. Proste ideme toto. Ty tu hráš Rocket League. Tak idem aj ja hrať Rocket League. A ideš driftovať? Ty si šiel driftovať, tak by si ma potešil. Au. Bolelo to. No nebolelo vlastne. Dobre, tak to dám gól. A čo, nič som nedostal? Idem takto driftovať. Vy ste si... Keby vám vadil tento prach, čo tu mám proste, tak logicky nekúkate toto video. A nie, môžete si ho kúknúť celé. By som mala aspoň pár zhliadnutí. Viem, že sú tu ľudia, ktorí ma že pozerajú asi, alebo iba shorty kúkajú. A pochybujem, že mi niekto dá na short odber, lebo proste nemám dobre moc shorty, akože. Proste to vám poviem, že nemám dobré shorty. Proste a chcem sa vám... Neviem, čo som chcel povedať už.
chcel som vám povedať, že mám úplne na nič pamäť. To som teraz zistil asi až. Jej, konečne však som ujazdil 10 km. Je tu stále 10 km. Nechápem. No. Ale driftujem toľko a stále som do ničoho narazil. Čo sa stále nedá povedať, lebo ja to poviem a proste narazím. To každému sa určite raz stalo. Lebo táto, alebo kto vám povie, že hlavne nespadni a vy spadnete. A čo to tu levituje? Prečo to tu levituje? Nevadí. A dostal som 5 XPčok. Dobre. Ja najviac mám rád letisko, lebo tu môžete proste driftovať. A raz, keď sa vám niečo nepodarí, ale na burače, proste z toho môžete urobiť nejaký flex proste. To milujem. Furt to tu hučí. Furt to tu hučí. A dúfam, že ma dobre počujete. Keď nie, tak to... Tak dajte like, keď ma nepočujete. A keď ma počujete, tak dajte odber. Tu som bol v novom videu, to by bolo dobré. Hej, čo mi ideš do cesty? Ja tu driftujem. Super. No a ako sa odtiaľ tu dostanem? Logicky. Riso logicky. Vieš čo, ja si dám asi Riso meno. To proste dám si tam, že no proste Morbotka Multibravel alias Riso. Alebo potržítko Riso. Dám tam emoji jogurtu. Neviem, či sa tam dajú dať emojis. No teraz som sa prebagol niekam. Vôbec nehekujem. To tak funguje, že keď spravíte toto, proste takto, že keď ste prevrátený, tak vlastne vás to prevráti. Keď ste prevrátení. Tak idem teda sem. No vyskúšam to zobrať teda. Slúbil som, že nič nebudem brať, ale čo už. Čo už som mnou? Nič nespravím. Nechcem ísť na závod, ale keby ma niekto pozval ešte raz, tak môžem ísť. Proste ešte dostan sa tam, prosím. Aspoň to zober. Ale ja nemám nervy na to. Čo je? Hello, motor.
Dobre, nic jste neviděli. Nic jste neviděli. Můžete vidět môjho tata v Piešťanoch na ambulancii, on tam pracuje. A my nebývame v Piešťanoch. Keď niekto z mojich odberačov bývate v Piešťanoch, tam mi proste napíšte komentár. Koment proste, do komentov napíšte. Odkiaľ ste kudneli. A za 100 odberačov vám poviem, že ako sa v realite volám. Viem, že vám budete za to hejtiť, ale každý ma hejtne za moje meno. Niekto povie len tak, že máš pekné meno, ale neverím. A neverím ešte aj, že to povedal. Máme odvoz. Ne? Ja chcem ísť na to krídlo a budem lietať. Hop. No, ale dúfam, že nepôjde teraz lietať, akože, lebo ma úplne naštve. Nechoď preč! Nechoď preč! Nechoď preč, som povedal! Dobre, tak choď preč teda. Keď ma nevieš počúvať. No. GG. Tak asi ešte nič, teda. Za chvíľku teda môžem končiť s YouTubeom. No, s týmto videom, nie s YouTubeom. Vypnem si drifty. Ne, ale musel som sa vrátiť. To už je jedno, ale tak. No, tak idem teda odtiaľto. No, skoro. No skoro, Riso. Ja som jogurt. Tak teda, koľko natáčame? 19 minút. Tak teda môžeme... To, čo sa zasekalo. Zahráme si ešte jedno kolo papieria. No, mám truhlicu. A čo teraz? No, ale rýchlo ju otvor. Nechce sa mi tu čakať, akože. No, dobré. Ja som si nezakladal žiadny účet, akože tuto, ja som proste nikto som. Som tuto v rohu. Skúsime toto celé ovládnuť. Teda.
No, tak tuto nič, lebo zmizla. Neviem, či mám povedal, že to je dobré, že zmizla, ale dobré. Už som niečo povedal. Čo neviem, že či za to dostanem ban. Nie ban, ale strike. Určite dostanem strike na 1,000,000%. No, dobré. Tak skúsime to teda celé ovládnuť. A neviem, na jakom mieste som. Ja som asi druhý teda. Ten typek som ja. Ja som asi druhý, fakt. Tuto trošku zoberiem miesta. Jeho to vôbec netrápi. On si ide úplne niekam preč. To vôbec netrápi. Vôbec ho to netrápi, že som mu toto všetko zobral. Vôbec. Keby ste sa pýtali, že kde som zistil, že ho to netrápi, lebo tam dole mám mapku a teraz tu musím skladať pucle témové. Akože najhoršia reklama na svete, ale aspoň netrvá dlho. Bo ja dlho neskladám tieto pucle. No super. Teda. To čo je tu, koľko tých vecí? No poď sem. No aj ty. To čo je? Ty mi to tu berieš? Ty mi to tu nebudeš... Môžem to spraviť. Ne? Nemohol som. Dobre. Tak, to je asi všetko z tohoto videa. Takže čaute.